Čaute herní nadšenci, všetci čo milujete hry, ako som slúbil, síce videjko vyjde trošku neskôršie, ako som slúbil, že aké hry mám, bude troška dlhšie, takže ak ťa zaujíma, akú zbierku hier zatiaľ mám, môžeš pozerať, ak ťa nezaujíma video, môžeš ho vypnúť, nikde si nekážem, aby si to pozeral do konca. Takže začneme, je ich tu 2, 4, 6, 8, 9 hier. Bohužiaľ, na mojom počítači idú asi len dve. Čo mňa sere, pretože sú to veľmi kvalitné hry, veľmi dobré hry. Ak existuje nejaký emulátor, ktorý by zežral Windows 11 a prehral tie hry, prosím, napíšte mi ho do komentára, budem vám za to vďačný. Ale poďme na hry. Takže prvú to máme takú niečo ako na spôsob Tycoon Railroads. A je to hra, kde si budujete železnicu a vlastne navštevujete ostatné mesta a prepájate si mestečka zo železničou. Proste pre tých, čo bavia vláčiky, toto je veľmi skvelá hra. Ja som to kupoval asi ešte za pár šupov. To už je jedno. Takže to by bola jedna. Moja najobľúbenejšia hra ďalšia je od Marvelu. Táto mi ide koniec koncov, aj keď som zostal troška nasraný, pretože musel som si ju kúpiť a nakoniec tam bol kľúč, ktorý som zadal na Steame, a takže ju mám dvakrát. Mám krabicovku a mám ju aj na Steame, ale toto je veľmi dobrá hra, ktorá má rád Marvelovky. Sú tam aj súboje na spôsob Mortal Kombatu, môžete si to kombinovať. A stála má asi nejakých ešte tedy, keď to vyšlo, 40 eur stála, teraz bude lacnejšia. Ďalšiu hru máme Paradise Cracker, to je plošinovka, ale netuším, ako sa tá hra hrá, pretože ma nasrala, po hodine som ju vypol, nevedel som ju absolútne hrať, ale graficky je tiež veľmi perfektne spracovaná. Samozrejme, môj počítač ju nebere, neviem z akého dôvodu. Ďalšiu hru tu máme Mars, to je jedno, neviem to vysloviť. Tuto hru som bohužiaľ ani len nainštaloval, a keď sa mi to podarilo nainštalovať, ani to nespustilo, takže neviem vám povedať, o čom je táto hra, kto ju hral, uvítam nejaké info do komentárov. Ďalšiu hru tu máme budovateľskú Settlers, problém je taký, že ma to prepojovalo na online, ten, jak sa to povie, emulátor, či také niečo, ak keď sťahujete Steam alebo Epic. Bohužiaľ, tešil som sa na túto hru, že si zahrám, ale Setter si povedala mi tvoj e-mail, nechceme, my ťa tu nechceme, takže jediné, čo mi ostalo, bolo pozerať nejaký gameplay na YouTube. Toť k Settlersu. Ďalšia klasika tu máme, Deus Ex. To by ste hrali Deus Ex, je to veľmi perfektná hra. Mňa osobne bavila, hral som dvojku a trojku jednotku som nevedel nainštalovať, ale keď som nainštaloval, tak bola až veľmi rýchla na môj počítač. Takže Deus Ex, kolekcia klasiky, toto poznáte, kto hráte, viete, o čom hovorím, kto nie, pozrite si nejaký gameplay na YouTube, možno budem hrať, možno neuvidíte, čo počítač zoberie. Ďalšiu hru tu máme asi, to bude každý poznať, Splinter Cell, hráme za agenta. Jedine, čo ma vytačilo, že som bol veľa misiách musel hrať stealth, a keďže ja na stealth nie som, idem, vystrílam a dokončím level. Ale kto by chcel, veľmi dobrá hra. Máme tu Saw. Bohužiaľ Saw. Pane Bože, toľko puclo, neznášam puclo v hrách. Môj brat ju prešiel asi tak za 2 dní. Je to podľa filmu Saw, čo ste nevideli Saw, podobné levely sú tam. Ja som ho neprehral, pretože neznám pucle v hrách. Ja si ho chcem užiť a nie sa pri nej jedovať. Ďalšiu hru, veľmi dobrá hra, je Instinct s českým dubbingom. Jedna nevýhoda, zase Windows 11, vôbec mi ju neprehrá, ani mi ju nespustí. Hral som ju na starom notebooku, keď som ho hral. Sakramensky ťažká hra to bola, aj na pohodu, keď som to hral, dosť ma to nasralo. Je to vlastne hra o niečo ako smrťacom víruse, niečo ako Resident Evil.
ale odohráva sa to v Severnej Koreji a sú tam aj zombíci. Strieľačka, jednoduchá strieľačka, ale je to, odporúčam, kto máte túto hru, alebo je možnosť ju zakúpiť, odporúčam, je tam český dubbing a žiješ čo zohnú na trhu. Veľmi dobrá hra. Takže to boli moje hry, ktoré momentálne zatiaľ mám, serem a že to nemôžem to spustiť, čo je veľmi veľká škoda, pretože sú tam veľmi dobré hry. Ale ak by niekto vedel o nejakom emulátore, napíšte mi ho posledná do komentára. Ďalej, dnes chcem hrať jednu zombie survival hru. Je zadarmo, je na Steame, nájdete ju na mojom YouTube kanále dnes, keď to budem hrať a nahrám video. Takže kto chcete vedieť, aké hry hrávam, alebo vás bavia gameplay, link na môj YouTube kanál je hore. Dajte odber, zapnite zvonček, notifikáciu a vždy, keď nahrám nové video, nejaký gameplay, tak vám príde o to oznámenie. Takže to boli moje hry. V ďalšom videu si predstavíme pomaličky, ešte pár figuriek mám. A možno sem dám aj nejaké zábery zo svojho gameplayu. Kto vie, nedáš odber, nebudeš vedieť. Takže díky, že si sledoval toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!